Ahojte, mám tu pre vás nové video. V tomto videu to bude tak trocha inak, nemám nejako veľa času ísť na nejakú väčšiu vodu, čiže idem vám ukázať, ako chytám ryby ja, keďže toho času nemám veľmi veľa, takže chodím vám k vode len na pár hodín. No a natočíme si také krátke videjko o tom, ako chytám ryby ja za tú rýchlu dobu. No a uvidíme, či sa mi podarí chytiť nejakého kapra. Ja verím, že hej, počasie je super, vonku je trošku ochladenie. A ja už som onedlho pri vode, takže idem si poskladať stojanček, nahodím to a ukážem vám všetko, ako postupujem na týchto mojich krátkych vychádzkach. Takže neodchádzajte, vyučite si video. No takže ja som už dorazil na miesto. Chcel som pôvodne na iné, ale je tu aj moje druhé top miesto, takže nevadí. Jazero sa už pomaly zaplniava, keďže sa blíži víkend a rybári chodia hlavne cez víkend, cez týždeň je to tu také viac menej kľudné. No a toto je miesto, ktoré som navštevoval v poslednej dobe, ale začal som chodiť už aj na to hlavné molo, ktoré je tu jediné na tomto jazere. No a ako môžete vidieť, vietor fúka smerom na mňa, čo je dobre. A rybky budú niekde určite tu, v blízkosti toho ostrova. A naposledy som bol s priateľkou na mole, odtiaľ sa nám podarilo pochytať kopec krásnych ryb. A dá sa povedať, že sme sa aj tak trocha nezastavili. Do začiatku to bolo slabo, pokiaľ som nenašiel ryby, no a sme si zachytali super. Čiže už nejdem kecať žiadne ďalšie blbosti, idem ponosiť si veci k vode, nahodím to a vidíme, či niečo chytím. Takže základné veci, podložka, kobra, podberák s važiacím sakom, tyčka, nesmiem zabudnúť aj na foťák, ten je veľmi dôležitý, keďže tvorím. Ďalej tu máme maličkú stoličku, no a ešte raz sa vrátim po bátoh, udice a to je všetko. V poslednej dobe sa mi to páči viac, zbytočne chodiť k vode s plnou vecami, to je jednak zaberák času. Ďalšia vec, auto preplnené a ide to aj bez toho, takže úplný ten základ stačí. Čím viac toho máte, tým viac starostí. Minule som si kúpil nový batôštek, ktorý úplne pohltil všetky moje nastrahy. Krásne mi to tu vojde. Mal som takú väčšiu tašku, ale s tým, že chcem sa tak viac menej presúvať, tak som zvolil takýto menší. Všetko je originál navrhnuté na moje taštičky, takže super. No dobre, začneme si asi prípravou PVAčiek, keďže PVAčky budem potreboval dosť veľa. Nechytám teraz nejak extra guľami. Pozrite sa sem, stojanček úplne, že brutál vojde do jednej takej bočnej kapsičky. Čiže všetko mám tak pripravené, aby mi to vošlo. Ďalšia taška. No a ešte tu z boku mám papiere, ktoré sú dôležité. Tie si musím zapísať, aby som nezabudol. Takže zapíšem si a idem porozkladať stojan a podobne. Takže sekundovka. Uši nerezové, najlepšie uši, aké som kedy vlastnil. Takže dneska taký troška anglický štýl. Mám takýto maličký ešte stojanček, mám aj hrazdy, mám vidličky, mám ešte jeden veľký stojan. No a dnes som sa rozhodol, že si tu dám stojanček, tak troška ho aj prevetram, keďže v poslednej dobe som používal dosť len tie vidličky, s ktorou mám spoluprácu. Takže dneska to bude o stojančeku. Takže takáto rýchlovečka, všetko kompatibilné. Z toho mám veľkú radosť, že proste všetko funguje. No, ja ešte mám takú vychytávku, keby to ryby moc nestiahli do vody, lebo predsa to je to malé, je to síce pevné, ale istoté guľomet, takže ja si dávam stojanček vždycky niekde, hej, na vytipované miesto. No a mám takýto kolík a ten kolík vždy napichnem sem,
takto na stred a krásne si zafixujem tento stojanček, ako keby to bol originál k tomu. Takže takto to používam. Dobre, no a teraz už iba si nachystám rýchlo pruty, tie PVAčky, čo som spomínal, no a ide to do vody. A ak by ste mali náhodou otázky k prútom, tak používam Fox Horizon X6 Ti 360, 325. Sú to perfektné pruty na odhod. K tomu mám Power Aira 14000. No a ako hlavný vlastec používam Fox ExoZ 28 a k tomu konický šokáč 0.28 až neviem či 45 alebo 50. Budem musel pozrieť. Túto zostavu používam na moje odhody. Niektorí z vás možno poviete, že ten ExoZ je moc prieťažný, ale to nie je pravda. Má tam nejakú tú prieťažnosť, ale pri odhode mi to vôbec nevadí. Mal som aj ExoZ Pro a tento je taký kompromis. Nehádžem to na 200 metrov, takže na tých 140 metrov je to úplne v pohode. Takže hádžem v rámci možností, pokiaľ viem dohodiť raketu, tak aj nahadzujem prúd. Takže čo sa týka krmenia, je to už na vás aj čo používate. Nie je to nejaké extra dôležité, že niektorá nástraha funguje, niektorá nie. Proste za mňa každý balík funguje. On je dôležité tak, ako to vy prezentujete v tej vode a ako to tam, či trafíte správne miesto. Takže ja si dávam vždycky zo 2 guličky, ktoré buď v kruši, alebo si ju nasekam s kráčkou od PVA Hydrostol, ktorú mám. A potom dám ďalšiu vrstvu mikropelety. Hej, ja mám takýto mix, pozrite sa. Sú tu rôzne priemere od, ja neviem, od 0,3 po 7. No, takže dám si také mikropelety a potom ešte navlíkam 1-2 gubičky. To všetko riadne zatlačím, aby bola dosť pevná, tvrdá. No a toto dám na háčik a s týmto priamo nahadzujem. Nebudem chytať na nejaké extra veľké vzdialenosti, čiže budem dávať menšie olovo, aby som to aj nahodil na miesto, ktoré potrebujem. Takže budem dnes používať nejaké 60 gramové olovka, čož je to dosť málo, ale úplne je to v pohode a tá ryba sa dokáže zaseknúť, takže ja vám to všetko ukážem. Teraz výber k montáži. V poslednej dobe používam spinner rigy, buď to s háčikom Klor alebo s kránkom. Teraz v poslednej dobe mám obľúbené tie hranaté háčiky, ukážem vám to pre tých, ktorí neviete. Hej. Jednoduchá montáž. On troška sa naučí s tým krimpovaním a je to proste dokonalosť. Hej. Vidíte, takže takto to vyzerá ten háčik. Je to obyčajné rovnátko, ktoré je navlieknuté cez hrot háčika a klasickým na quick change je zaťahnuté. Čiže vy viete ten háčik po potupení si v pohode vymeniť, nemusíte vyhadzovať celú montáž, predsa to krimpovanie nie je až také jednoduché pre niektorých. Na háčik budem dávať kalapiňu, je to naša novinka z rady Active Pulse. Je to guľa fakt, na ktorú som dlho čakal, ananás chobotnica. Má veľmi dobré výsledky už počas testovania, čiže ako som spomínal v niektorom z videu, je to moja gulička číslo 1, ktorú budem používať. Takže, čiže jedna gulička, 20, žiadne vymýšľačky, 24, takto. To je možno pre vás zbytočne vysvetľovať, lebo určite tí, ktorí to pozeráte, určite poznáte tento druh upevňovania na stráhy. Čiže bajtfloska posledné roky veľmi obľúbená aj medzi rybármi. Takto si ju stiahnem, koniec si odstrihnem. No a tento konček si pekne zatavím. Takto. Hej, jednoducho montáž. No a k tomu dávam tú peváčku, o ktorej som vám hovoril. Jednoducho takto. A toto tam nahodím. No a po prípade môžete si tam ešte dokobrovať nejaké tie guličky. Takže tu si dávame na jednu udicu
A na druhú dicu sa ešte rozhodnem, či dám to isté, alebo skúsim bubblegum popka, ktorú tiež používam v poslednej dobe. Takže asi toľko. Takže k olovkám, dneska fakt malé 600 gramové olovko. Používam aj inliny, jasné, že inliny sú lepšie na odhod, ale dosť som si obľúbil takéto odpadávačky. Čiže klasický klip. No a miesto už vybraté mám. Čiže idem to nahadzovať vedľa ostrova. Takto. Úplne v pohode to tam dohodím. So 60-kou. Takto. No a ať sa deje Boží vôle. Uvidíme, aká bude dnes aktivita. Takto. No a jeden prútik by som mal. Hej, aby ste to mali všetko podložené, teda tak ako chytám. Ešte si tam zopár guliček prihodím. Nech mi to tam v okolí. Hej, tak ako som spomínal, maximálne 10 guličiek. Nech majú čo zbierať. A to je všetko, ideme na ďalší prúd. Medzi tým veľmi dôležitá vec, pripraviť si podložku. Na moje rýchle vychádzky používam takúto jednoduchú podložku. Nie je najtenčia, je to už z takých tých lepších. Rybka je chránená, je to 5 cm cca madrac. Čiže super. Na presúvanie je to topka, no a nesmiem zabudnúť na podberak. Keďže tu človek nikdy nevie, či ryba príde hneď po nahodení alebo až po 2 hodinách. Čiže ideme si ešte ten podberak rýchlo postaviť, no a vrhnem sa rýchlo na ďalší prúd. Čo týka druhej montáži, spinner rig, tačikom crank. No a na tento prúd budem dávať tigri orech a popku bubblegum. Tak mi to tu celkom začalo fungovať. Bubblegum fungoval aj predtým, ale začal som s tým tigrim orechom troška experimentovať. Kamaráti, čo tu chodia, vravia, že tigri orech tu moc nefunguje, ale to nie je pravda. Tigri orech funguje všade. Čiže ja mám takýto tigráč v náleve. Vychutím mango. Vidíte, krásny oriešok. No a to si dám k jednej popke. Takúto placku. Hej, tú popku ešte orežem, urobím takého panačika. Jednoducho. Nemám tu nožik, takže budem musel použiť nožničky. Není to moc jednoduché urobiť krásne orezanú stranu, ale ak sa troška vyhrajete, tak v pohodičke. Dobre, takže takto si to priložím. To si napichnem na ihlu. Takto. No a taktiež cez baťplosku si to tam dám. Strihneme. No a musíme nájsť teraz zapalovač, ktorý vždycky niekde odfajčím. No, jasné. Teraz budeme hľadať zapalovač, lebo mám tu len jeden. A tu je. Hej. Takto pekne. Fúči vietor, tu je miesto známe tým, že je to v prievane. Tak. Druhá PVAčka hotová. Ako som vám ukázal, tigri orech, popka bubblegum, k tomu PVAčka. Taktiež budem dávať malé 600 gramové olovo. Nebudem to hádzať ďalej teraz, tie ryby sú natiahnuté viac k brehu, takže zbytočne nejako ďaleko nahadzovať, krmiť, bombovať netreba.
Vždycky sa snažte, ak chytáte, ak zdolávate ryby, alebo vám ryby nabehnú na voľné miesto, snažte sa vždycky nahadzovať čo najpresnejšie na to miesto, skade vám ryby zabrali, lebo je dosť pravdepodobné, že tá ryba tam proste nabehla a tam sa bude krmiť, hej. Tak to nejak, takže budem to hádzať tým smerom. Po prípade si to zaklipujem, alebo si to označím markrovacou gumičkou. Dobre. Takto. Nie je to nejak extra ďaleko. Ale ryba odtiaľ môže prísť. Pozrite sa, hneď po chvíľke kalapíňa. A už tam máme prvú rybu. Pecka. Hej, ak to máte dobre pripravené, trafíte miesto, tak vyzerá to asi takto. Ešte uvidíme, či sa mi podarí ju zdolať, lebo v poslednej dobe tu tie ryby padajú. Vždycky dávam ostré hačiky, ale tie ryby skrz toho chyť a pusť sú dosť zoranené, hej. Je to proste tým, bohužiaľ, nezmeníme to. Takže tie papulky majú potrhané a ten háčik sa niekedy nezasekne poriadne a z toho potom padajú aj tie ryby, hej. No už je o chvíľu pri brehu, ale tak bude to malá ryba a nebudeme ju ani vyťahovať zbytočne z vody. Vidíte, je to maličký káprik. Snažím sa ho vypustiť hneď teraz. Nemá nejak ani veľa síly, takže je to jeden z tých takých menších. Ale potešil, úplne na začiatok je to super. Takto. Prútik si dáme tu. No a pokúsim sa ho bezpečne vypnúť. Hej, krásne chytený za papulku, pozrite sa, hej, montáž. Dobre, kamarát. Idem ho podobrať, priateľ, lebo je troška problém. Teraz začal bojovať, takže ideme do podložky, teda do podberáku. No. Dobre. No poď. Dobre, super, jedna rybka by bola. Ukážeme si montáž. Hej, pozrite sa. Super. Hačík je ešte, predpokladám, ostrý. Tak. Dobre, takže po takých troch rybách cca mením hačiky. Niekto mení brusy po každej rybe, ale pokiaľ je ostrý, nie je problém. Takže idem to tam znova dať, tú kalapíňu, a idem to nahodiť. Najlepšia gulička, na ktorú som fakt čakal. Trafím to isté miesto. Super. Takto. Kalapíňa. Akurát mi došla PVAčka, tak si idem nahradiť. Tu máme náhradnú sieťku 35 mm. To je taký ten stred, ktorý najradšej používam. Ale samozrejme, že používam ešte aj menšie 25. Onedlho mi príde 15. To bude na také fakt opatrné ryby, v prípade na skorú jar. Čiže si to viete takto doplniť parádne. Pozrite, zase je tam záber. Zase je tam ryba. Teraz som to tam len nahodil. Toto už vyzerá byť na kus lepšiu rybu. Pokiaľ mi nevošla niekde do prekážky, lebo tam sú trsy. Kokso, normálne
Ani 3 minúty neprešlo a už je tam ryba. Pecka, priatelia. Povolil. Kúrnik. Vidíte, presne toto hovorím, že tie ryby proste padajú. Dobre. Tak. No dobre. Uvidíme. Priatelia, išiel som si dať dobiť kameru, lebo mám ešte nejaké... Mám 60% na GoPročke, druhú mám vybitú baterku. A v tom prišla jazda, ty kokos. Škoda, že som vám to nenatočil. A toto už vyzerá na slušnejšiu rybku. Ale nebude to zase nejaký obor. Uvidíme, čo to bude. Ale krásnu jazdu urobil. Zas ten ľavý prúd. Kalapíňa, 20. Dipovaná gulička. Ešte neviem, čo to vlastne je. Či je to šupik alebo lisec. Je to lisček, priatelia. Krásny. Krásny lisček. Toho si ukážeme aj na kamere. Je už taký celkom fotogenický, takže ideme si ho pekne natočiť, ak sa mi ho ešte podarí zdolať. Hore je tam. Super. Tak, a mne sa podarilo chytiť prvú krajšiu rybku. Pozrite sa. Takýto krásny lísec. Nejako sa mu nechce. Ukážeme si ho ešte raz. Pozrite sa. Krásny. Nie je najväčší, ale strašne bojoval, takže som si sa rozhodol, že si ho ukážeme. A lisov moc veľa nie je, takže išiel rovno pred kamerou, takže asi toľko. Super, yes. Yeah. Akurát som natáčal zábery s drónom. Ďalšia jazda. Pozrite sa, tu mám ešte dróna. A toto bola krásna jazda. Uvidíme, čo tam bude. Už šokač mám na cievke. A zatiaľ som ešte nevidel. Wow. Supik. Taká krajšia ryba. Už som ho videl. Mal bojovník riaden. Pozrite. Už som ho mal pri brehu a zase vyštartoval. Nie, on mi to nedá zadarmo. Aspoň bude unavený v podložke. No priatelia, pozrite sa, je tam. Nie. Vyšiel mi spod beraka. No poď. Á, je tam. Super. Takže krásny šupik. Máme tu opäť ďalšieho krajšieho kaprika. Nie je obor, ale na kameru je vhodný, takže som si ho zobral na breh ukázať. Jedna 20 mm dipovaná kalapíňa, hačik, spinnerik a takýto krásny šupinač. Dobre, ideme ho rýchlo pustiť. Ideme to tam nahodiť znova a nech zbytočne neplýtvame časom, no a uvidíme, či sa podarí ešte ďalší krásny. Yes! Pekne to tam rozhádzať. Dobre, ešte jednu. Tak.
No a už len čakať. Práve som si natáčal videa do mojej tvorby a v tom jazda. Akurát som si dal aj croissant a v tom krásna jazda. Uvidíme, čo to bude. Ale nebude to nejaký veľký. Teraz bolo tak troška kľud. No a opäť sa ozval ten ľavý prúd od ostrova. Tak uvidíme. No poď, kamoš. Op. Ale bojovník je. Dlhaň, tých je tu strašne veľa. Jaj. Taká jedna z 10 rýb je už krajšia, treba sa prechytať. Akože veľkostne je to pekný kaprik, len proste nie je to ten, za ktorým som tu prišiel. Nič, nakoniec som ho zobral do podložky, lebo nešiel mu hačík vybrať. Takže kaprik. Takýto šupík. No dobre, ideme s ním naspäť do vody a tak. No dobre. Pecka. Tak ahojte. Ideme si troška zhrnúť to, čo sa od dnes udialo. Takže dorazil som k vode niečo okolo 11. Pred 11. 5 minút za 5:11. Porozbaľoval som veci, ktoré ste mali možnosť vidieť v úvode videa. No a nahodil som prvý prúd a do 5 minút cca, bo tak mohol byť 5-10, maximálne do 10 aj to veľa hovorím. A došiel prvý záber, maličký kaprik, ktorého ste mali možno vidieť. Následne som mal ďalší záber, ryba mi padla. A takto to pokračovalo asi pred pol hodinkou som skončil. Mal som samé zabery na ten ľavý prúd pri tom ostrove. Čiže kalapíňa perfektne funguje, dvacína dipovaná. No a nič, natočil som si nejaký materiál, keďže za tú krátku dobu, čo chodím na ryby, musím postihať toho viac. A niekedy si aj neoddychnem. Teraz som si prvýkrát sadol, odkedy som tu, teda je 11:30, takže roboty som mal kopec. No a teraz to troška utichlo a uvidíme, čakáme, čo bude ďalej. Prúty sú nahodené dobre, takže nemám dôvod teraz to vyťahovať. Uvidíme ešte takú polhodinku, ako sa to bude vyvíjať a podľa toho potom ešte skúsim poprehadzovať. No a okolo 4:00 by som chcel odísť, takže toho času máme ešte dosť, tak musím to nejako ešte využiť. A najbližšie sa dostanem na ryby až v sobotu, čiže do tej doby nebudem na rybách. No a uvidíme. Počasie, ako som vravel na začiatku videa, je super. Je to také mierne ochladenie, čože rybám robí lepšie, ryba lepšie príjma tú potravu. No a čo som vám ešte chcel povedať, bol som tu minulý týždeň zo 2 alebo 3 krát. Prvá vychádzka, mal som jeden záber, ryba mi padla, na ďalšej vychádzke som mal 5 záberov, z toho sa mi podarilo vyťahnuť jedného krajšieho. Bavíme sa o rybách pod 10 kg, čiže nebol to nejaký obor. No a bol som tu naposledy s mojou priateľkou, boli sme na Mole, čo je miesto, ktoré miestni ľudia veľmi dobre poznajú. Tam sme sa nezastavili, chytal som taktiež dipovanú kalapíňu, ktorá mi došla, čiže hneď som to dal na hačiky, na jeden, na druhý a pekne to fungovalo. Pochytali sme kopec krásnych rýb, niektoré sme si nafotili, natočili. Takže túto guličku kalapíňa hodnotím veľmi pozitívne, no a určite ju budem používať. Fungovala mi aj na iných revíroch, takže je to pecka, na túto guličku som fakt dlho čakal. No a nič, ešte chvíľku počkam, idem niečo zajesť a potom to poprehadzujem. Máme tu ďalší záber na ľavý prútik. Ty kokos, tentokrát to vyzerá, že tam je riadny bujak. Tak držte palce.
Uvidíme, co to bude. Rybky opäť sú pri chuti. Po menšej pauze sa to opäť rozbehlo. Som tu, ja neviem, 4 hodín, 4,5 hodinky. A som si už teraz dobre zachytal. Sa tiahne niekde tu do kraja. Ale už vyšiel von. Som zvedavý, čo to bude za rybu. Vyzerá byť taký bojovný. Väčší. Ale už pôjde do podperáka. Niečo také, ako sme si ukázali na kamere. Šupik. No poď kamoš. Taký 7 kiláč. Určite. No. Nechce sa mu. Dobre. Dobre. Dosť je tam. Super. Idem ho vypustiť, no a nahadzujem zase. Takže takýto kapríček. Idem ho rovno vypustiť. Nejdeme si ho ani ukazovať. Ešte takých tu bude dosť, takže šup s ním do vody. Priatelia, ozval sa aj pravý prúd. Ty kokšo. Konečne sa ozval aj ten pravý prúd. Od rána som na ňo nemal ani jeden ťukánec nejaký a teraz sa to rozbehlo. Ty kokšo. Tak to je krajšia ryba, Ty kokšo. Je tam ešte stále, dúfam, že vydrží. Toto sú presne tie ryby, s ktorými tu bojujem a nedarí sa mi ju vyťahnuť. Ty kokso. Ty kokso, vidíte to? Ty kokso. Priatelia, držte palce, dúfam, že mi nepadne. Pozrite sa tam, ty kokos, tak toto je brutálna ryba. Dúfam, že sa mi ho podarí vyťahnuť. Ty kokso. Toto bude ťažký boj, cítim váhu. Fú. Sakra, spadla mi. Jaj, bože môj, toto bola krásna ryba. Priatelia, toto bola krásna ryba. Hačik kráng, ale je ostrý, neviem čo sa stalo. Kúrnik. Škoda. Kokso, ja neviem, tie väčšie ryby a sú to malé hačiky, lebo tú štvorku mám stále pocit, že keď je tam nejaká väčšia ryba, takže sa mi proste odtrhne. Dobre. Skúsime ešte raz, no a dúfam, že teraz sa podarí. No čaute, ani som vám nestihol natočiť ten koniec, tak to budem musel z auta opäť. No a miesto som vypratal, pobalil som, no a som tak hladný, že som sa ponáhľal a mi úplne vypadlo, že ja nejaké video natáčam. Takže ako ste mali možnosť vidieť, dnes som si zachytal parádne na to, že som tam bol pár hodín a rybky boli celkom aktívne, zo pár mi ich popadalo, niektoré sme si ukázali. A no, ak dodržíte všetko tak, ako máte, správna voľba na stráhy, dobrá montáž, miesto a XY veci, tak je to úspešné a sami ste mohli vidieť, že aj za krátku dobu sa dá veľmi dobre zachytať. A to je jedno, či je leto, jar, alebo ja neviem, nejaká neskorá zima. Teraz to bolo dosť ťažké na ulovky, keďže je dosť teplo a tie ryby viac menej plávajú v stĺpci. A keď chodievajú sa nažrať, tak väčšinou ku večeru, keď sa voda troška o pár stupňov ochládi. Takže dá sa aj za takúto krátku dobu pekne zachytať. A ďakujem, že ste dopozerali video do konca.
Dúfam, že sa vám takéto kratšie alebo takáto forma videa páčila. Nebolo to nejaké video také ako predtým, čo som vám natočil, ale chcel som fakt tú autentickosť zachovať a proste tak ako prídem vám to natočiť. A budem rád, ak mi zanecháte odber. Pomaličky to ide hore, veľmi pomaly, ale ide to, takže veľmi by ste ma tým podporili a po prípade nejaký like, komentár a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Už dúfam, že z nejakej poriadnej veľkej vody, tak zatiaľ majte sa, ahoj.